Muž, ktorý cestoval 26 rokov. Gunther Holtorf je nemecký cestovateľ, ktorý precestoval približne 900 000 kilometrov na svojom Mercedes G-Wagon menom Otto. Najčastejšie cestoval po boku svojej partnerky Christine a počas 26 rokov precestoval 179 krajín sveta. Počas práce v Argentíne objavil svoju lásku k cestovaniu a tak v roku 1989 odišiel z práce, aby precestoval svet. A svoje cesty začal rovno 18-mesačnou návštevou Afriky. Na tejto ceste ho ešte sprevádzala jeho vtedajšia manželka Beat, s ktorou sa krátko na to rozviedli a v roku 1990 sa k nemu na cesty pripojila jeho nová partnerka Christine. Pár vždy cestoval niekoľko mesiacov z roka, okrem v roku 2000 a 2001, kedy si dali od cestovania pauzu. A v roku 2005 začali cestovať znova a tentokrát už väčšinu roka. Keď Christine dostala rakovinu na niektorých cestách od roku 2007, sa ku Gunterovi pripojil jej syn Martin. V máji roku 2009 sa Christine po svojom poslednom cestovateľskom dobrodružstve usadila v Bavorsku, kde sa pár aj vzal len pár týždňov pred jej smrťou v júni roku 2010. Gunter od roku 2014 pokračoval v cestovaní po boku buď Martina, alebo ženy menom Elke Drevek. Elke bola manželka syna jeho dávneho priateľa, s ktorou sa spojil po tom, čo jej zomrel manžel. Keďže sám nedávno ovdovel, vyjadril jej súcit a sústrasť. A následne sa jej opýtal, či by s ním nechcela cestovať. Ona, hoci bola najprv zaskočená, napokon súhlasila. Elke na rok odišla z práce a počas tohto roka spolu precestovali Rusko a časť Afriky. Podľa dostupných informácií však neboli v romantickom vzťahu iba kamarátskom, čomu nasvedčuje aj fakt, že bola o 30 rokov mladšia. Keď sa Elke vrátila do práce, Gunter ešte nejaký čas cestoval sám a potom v roku 2015 vydal knihu menom Otto. Gunter sa počas svojich ciest vychýbal hotelom a väčšinu času spal v aute, aby ušetril peniaze. V aute odstránil zadné sedadlá a na ich mieste spravil posteľ a úložný priestor. Až do svojej smrti v roku 2021 robil prednášky o svojich cestách. A Otto je vystavený v múzeu v Stuttgarte. Pre viac zaujímavých videí zo sveta automobilov nás nezabudnite sledovať. Auto raz23.sk